Pekný, krásny deň, priatelia. Hlásime sa vám z východného Slovenska, zo Spiša. Vedľa mňa je špičkový šéf-kuchár Daniel Hamrák, ktorý organizuje takéto krásne akcie, ktoré o chvíľku uvidíte. Ale kde je špičkový šéf-kuchár, nemôžeš chýbať ani špičkové víno. A práve to tvorí tú konkrétnu emóciu. Takže ako vidíte za mnou, tie Tatry, vedľa mňa Daniela. A on by k tomu mohol povedať niečo viac, pretože je to jeho akcia, jeho show. A my hráme druhé husle, čiže doladzujeme tie vína k jeho jedlám. Takto, veľký príbeh. Ja som Daniel Hamrák a toto je ten príbeh. Je to biely les. Za chvíľu vidíte, prečo je ten biely les bielým. A doladzuje sa krásne víno, krásne jedlo. A tento rok aj s krásnou kultúrnou hudbou pri takomto západe. Takže my ideme ďalej a poďte. Poďte pozrieť. Viac. Pozor, markíza. To bude krásne cvietené. Čiže toto je ten biely les. Všetci v bielom. To je tá správna akcia. Krásne. Super ľudia, super zábava, super šéf-kuchár. Zaslúži si to a super vína. Priatelia, všetko dobré a pekný večer. Pekný večer. Na zdravie, na dobré víno, na dobré jedlo. Čau. Na zdravíčko. Čau. Vytečíme, pardon.